Maťka, ty si sa minulý mesiac vrátila z takej malej misii, dalo by sa povedať. Bola si tam kvázi taká animátorka a tak ďalej. A bola si totižto v Albánsku. Tak, ako si sa ty dostala k tomuto, alebo teda do toho Albánska? Do Albánska som sa dostala cez Združenie Vides, čo je vlastne medzinárodné misijné dobrovoľníctvo, ktoré majú pod sebou sestry Salesianky. A vlastne patrí to pod Združenie Laura, čiže Združenie mladých. To združenie je celoslovenské? Združenie, či pod vaše Združenie Laura? Laura Združenie je celoslovenské, ale vlastne Vides Združenie, no vlastne v podstate je to Laura Združenie, aj Vides Združenie je medzinárodné. Uh-huh. A teda aj Vides je medzinárodné misijné dobrovoľníctvo. Ono bolo založené v Taliansku a na Slovensku funguje od októbra. No, teraz neviem. No, nevadí. Funguje už 10 rokov. Uh-huh. No a prečo si sa ty, ako si sa o tom dozvedela a prečo si sa ty do toho prihlásila? Uh-huh. Vides funguje vlastne tak, že máme 5 formačných stretnutí počas celého roka. Vždy je to na nejakom inakšom mieste. No a pred dvomi rokmi tu bolo takéto jedno stretnutie, ktoré tu mali videsáci. A tak som sa o nich vlastne dozvedela, že nejaký Vides existuje a funguje a že chodia vlastne v lete na misie také menšie. Mm-hmm. Takže tak som sa o nich dozvedela. Mm-hmm. A čo ťa na tom láka, alebo čo si predstavovala najprv? No už je po, takže vieš presne, čo to obnášalo, ale keď si len sa prihlasovala, ale si nemala pravdepodobne ešte žiadne skúsenosti s takýmito misiami. Ano. No žiadne skúsenosti som ešte nemala, ale už tak dlhšie som túžila ísť na nejakú takú menšiu misiu. A vlastne som tak potom túžila, ma to tak veľmi lákalo a chcela som to skúsiť. A len som rozmýšľala, že vlastne cez akú organizáciu by som na tom išla, lebo tých organizácií máme na Slovensku viac. Dobre, povedzme teraz ale pre tých divákov, čo to je misia, čo si pod tým majú predstaviť? Teraz vo všeobecnosti, nie len tvoja. Tak misia je vlastne darovanie seba samého pre iných, v tomto prípade pre tých chudobnejších od nás. A vlastne je to čas venovaný im, čas venovaný z lásky a dobrovoľne. Mm-hmm. Čiže to dalo by sa považovať za takú definíciu misie. Ano. No a ty si absolvovala takú dvojtýžňovú misiu, ano, ano. V tom Albánsku sme povedali. Tak čo si tam ty robila? Komu si sa ty rozdávala? Moja konkrétna misia bola zameraná na deti. A vlastne v Albánsku prebiehal denný tábor, dvojtýžňový. A ja som tam vlastne robila animátorku pre deti. Mm-hmm. Čiže to sa dá spojiť vlastne ako s tak ako ľudia poznajú tunajších animátorov, ano, na rôzne akcie, tábory a tak ďalej. Tak to isté si tam robila zadarmo, ale pre albánske deti. Áno. Mm-hmm. No povedzme, kde si to bola konkrétne presne? Teda? Konkrétne som bola v Tale, čo je osada blízko mora. Tale vlastne... Je to nejaká zaostalá osada, alebo? Áno, je to zaostalá osada, ktorá vlastne vznikla tak, že ľudia z hôr poschádzali dole, nižšie a vytvorili vlastne takú osadu. Tým pádom ľudia sú tam takí zaostalejší, žijú z toho, čo si dopestujú, nechodia do práce, ale tam to nikoho nezaujíma, lebo majú politiku takú, ako majú, že vlastne pre štát je to v poriadku, alebo teda oni sa nezaujímajú. Väčšinou teda jedie nejakú tú zeleninu a tak, pretože to im tam dosť dobre dorasta, keďže je to teplá krajina, teplé podnebie. A... No, bola si na prelome jún-júl. Oni tiež tam majú prázdniny, alebo teda majú školský rok tak ako my? Oni tiež majú prázdniny, ale im začínajú prázdniny už vlastne o mesiac skorej, tým pádom oni už v júni mali prázdniny. Čiže ty si bola vlastne cez prázdniny, ich prázdniny. Áno, cez ich prázdniny. Uh-huh. No a to boli takí tí domorodci? Alebo tam bol, lebo ja si to predstavím ako tábor, ale ty si teda nebola v tábore originál, ty si bola v tej osade, hej? A tam si sa starala, bola si v nejakej rodine, alebo? Vlastne my sme v tom Tale sa nachádzajú tri sestry Salesianky, ktoré majú na starosti to centrum Lauri Vikuni, teda akože čo funguje ako u nás Laura Združenie mladých. Oni to tam tiež majú tam vybudované také centrum, ktoré je síce novo postavené, funguje len 2 roky. A tam vlastne celý tábor prebiehal. Čiže deti z osady prišli do toho centra a tam to bol vlastne dobedný tábor, čiže oni prišli ráno, odchádzali na obed. Takže vlastne len taký krátky tábor, ale prebiehal 2 týždne. Čiže denný tábor pre tamojšie deti. Pre tamojšie deti, áno. A o koľkých tých deťoch sa rozprávame?
Tak ono je to vlastne, bolo to také, každý deň také troška flexibilné, lebo tie deti nie sú až také veľmi nejak viazané ako u nás na to, že nejaká taká zodpovednosť alebo proste nejaký taký zodpovedný prístup, čas. Presne, hej. Čiže bolo to také, že jeden deň prišlo menej, iný deň viac, alebo sa tým deti troška tak prestriedali, ale v podstate tých detí tam bolo zhruba okolo 100. No teraz ma napadlo, ako ste sa tam dohovárali, či už vy a tie sestričky, alebo teda samozrejme hlavne s tými deckami. Áno, no hovoria tam po albánsky, jazyk úradný albánčina. A ty tiež. Ale po albánsky, my sme sa naučili len tak nejak zo pár slovíčok, zo pár fráz, koľko sa toho dalo naučiť, čo sme za ten čas postíhali. Až tak toho veľa teda ozaj nebolo. To ti stačilo teda na komunikáciu s tými deťmi? Dalo sa tam rozprávať aj po anglicky. Samozrejme, nie všetci to ovládali, čiže skôr pri tých menších deťoch sme používali komunikáciu, že ruky, nohy. Aha. Ale tým deťom to stačilo, pretože oni nejak nepotrebujú, že nejak veľa slov alebo také niečo. Im stačí, že ich človek má rád, že ich ľubí a oni to tak vlastne prijímajú a oni sú z toho úplne šťastné a oni sú vám vďačné za to. Asi tí rodičia nemajú veľmi na nich čas. Predpokladám, že je to o tomto. Áno, áno, je to presne o tom, že možno ten čas by sa aj našiel určite, ale keď sú vlastne teda celé dni doma tam, že nemajú nejakú prácu, akurát na poli, čo vlastne musia pracovať. Ale u nich to není také nejaké moc bežné tým deťom prejavovať nejaké také emócie a takú náklonnosť, čiže o to sú tie deti ukratené. Stále hovoríš v množnom čísle, že sme boli a tak ďalej, tak koľký ste boli, myslím teda odtiaľto, zo Slovenska alebo zo Žarnovice? Boli sme 4 dievčatá zo Slovenska, zo Žarnovice som bola len ja a ďalšie 2 dievčatá boli z Bardejova a ešte jedno dievča z Trnavy. Takže 4 sme sa pripravovali, 4 sme šli do Albánska. A všetky 4 ste boli poprvýkrát? Všetky 4 sme boli poprvýkrát, áno. Nováčikovia. Áno. V tomto zmysle. No, dobre, tak to zhodnoť. Aká bola tvoja predstava o tejto misii a aká bola potom realita? Tak pripravovali nás napríklad aj na to, že albánska mentalita samozrejme, že je inakšia ako tá naša slovenská. A teda oni sú takí dosť takí, možno takí horkokrvní a veľmi takí, že sú takí veľmi temperamentní. A tiež, že častokrát nehovoria to, čo si myslia, ale aj to, čo hovoria, neznamená, že je pravda. Oni tak veľmi často klamú. No a takže keď sme tam aj išli, tak som šla s tým, že musím si dávať pozor na to, čo budem aj od nich akože počúvať a brať teda na vedomie, aby som nebrala všetko nejak doslova, že taký odstup som si troška od toho ponechávala. Ale potom na základe toho, čo sme sa rozprávali a mohli sme si to potom troška aj tak uveriť vlastne u sestier, ktorí už poznajú tie deti, tak sme zistili, že na to všetko, že boli k nám ozaj celkom úprimní a to ma tak veľmi potešilo, že nám nejako veľmi neklamali. A tiež ma veľmi potešilo, že Albánci ako národ, oni sú veľmi priateľskí a úplne takí srdeční, že veľmi radi sa objímajú a boskávajú a to je také, že oni keď sa stretnú, tak to proste stále, čiže každé ráno, keď sme sa stretávali s animátormi, s deťmi, to boli vždy objímačky a tak vyboskávanie, ale to bolo na tom také veľmi pekné, to sa mi páčilo. No niečo, lebo som sa práve chcel spýtať, čo ťa tak možno potešilo, čo si nečakala a opačne, z čoho si bola vlastne sklamaná, že si nečakala? Áno, no tak potešilo ma teda ozaj to ich také srdečné prijatie, že vôbec nevadilo, že sme cudzie a že ani neovládame tú ich reč, že snaha bola z ich strany, oni nás prijali v pohode, snaha bola z našej strany, aby sme sa dorozumeli. Takže to bolo na tom také skvelé aj tie deti, že sú také jednoduchšie ako u nás, nepotrebujú toľko náročných hier vymýšľať, alebo nepotrebujú nejaké mega darčeky, super. Že oni sa potešia aj z tých takých maličkostí. A tiež ma veľmi tešilo, že všetky tí deti len tak sa pozerali na mňa a čakali, kedy sa na nich usmejem. Že oni sa strašne tešili na to, že ja sa na nich usmievam a teda, že cítili, že ich mám rada. Tak to bolo také úplne z toho. Som bola taká potešená a taká vďačná. Stačilo. A zase, čo ma možno tak prekvapilo aj zarazilo, zrovna akože teda tá ich temperamentnosť a tak, že oni, keď sa rozprávajú, tak sa dosť často škriepia, hádajú. A napríklad to, že sa tak bežne fackajú medzi sebou, alebo aj celkovo, že tí deti, že napomínajú, ale tak, že ich aj udru. Akože nie nejako silno, hej, len proste také, ale u nich to tak funguje. Ale teraz kto? Deti medzi sebou? Animátori detí, ale aj deti medzi sebou, keď sa šklbú, tak je to dosť také Až agresívne, hej? Také agresívnejšie.
tým, že teda Albánci sú takí temperamentní, u nich funguje aj krvná pomsta. Teda není to nič nezvyčajné, že niekto niekoho zabije, ale potom si to navzájom aj tie rodiny vracajú. Takže to stále funguje, je to taká reťaz. No a to ma zaujalo, to fackanie, že teda to nie je len také to detské postrkovanie a fackanie, ale akože tam bežne tie sestričky fackajú tie deti, animátori fackajú deti a deti fackajú animátorov? Nie, tak nie. Sestry nie, pretože sestry sa snažia tam vniesť ten kresťanský duch, čiže oni to nepreferujú. Ale tí animátori, tí deti, áno, samozrejme, že deti si to nemôžu dovoliť k tým starším, hej, ale medzi sebou vrajím, že sa tiež tak ako šklbú ako u nás, len niekedy je to troška agresívnejšie. Čiže, no ale tam teda bolo viac animátorov ako z iných aj krajín, alebo... Animátorov z iných krajín tam nebolo. Či to hovoríš o sebe? Boli tam len domáci animátori, ako albánski animátori. Aha, a ty teda? Ty, áno. My nie, pretože my poznáme inakšie výchovné metódy. No a boli ste tam veľmi krátko, teda len tie 2 týždne, tak... Áno, áno. Mhm. Ale akože taký názor sme si stihli o tom utvoriť. A vlastne z tých sestier je jedna Slovenka, čo sú tam, čiže... tiež nám vedela dosť poskytnúť dostatok takých informácií, že ako to tam vlastne funguje, ako to tam beží a že u nich aj normálne teda aj v škole deti bijú. Že tam to ešte tak pretrváva ako u nás kedysi. Bola kedy. Ja. No a teda moja nejaká taká posledná otázka. Absolvovala si to, bola to tvoja premiéra. Išla by si ešte niekde, nemusí to byť zrovna do Albánska, ale išla by si, alebo dokonca vieš, že už pôjdeš o rok, o dva, že... Išla by som veľmi rada a teda dúfam, že sa mi to ešte vyplní táto moja túžba. Ťažko povedať, že či sa mi podarí ísť o rok alebo tak, lebo musíme na to absolvovať vlastne tie formačné stretnutia počas roka. Uvidím, ako to budem stíhať aj tento rok popri štúdiu na vysokej škole, ale tak verím, že sa mi to podarí a že v lete sa zase uvidím buď už s tými albánskymi deťmi alebo zase niekde inde v nejakej inakšej krajine. Mm-hmm. Tak, budeme držať palce, nech sa ti tvoje predsavzatia a túžby splnia a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.